Čaute. Ja vás zdravím, práve som odišla z testovania. Test mám. Kde ho mám? Mala som ho v zadnom vačku. V prednom vačku. Takže odložím, aby mi nevyletel von z okna, keby náhodou niečo. No, takže idem. Čakala som teda do testovania a teraz idem až na firmu, lebo ešte potrebujem si urobiť štítky, kde aký tovar je. Lenka, čau, ty už na rúžovo svietiš do ďaleka. No a teším sa, že sme včera skončili tento kurz a teda dievčatá v skupine popridávali nádherné obrázky nádherných košičkov, čo ma obrovsky teší. Boli sme same baby a teda jedného chlopa sme mali. Jano šikovný, všetko super, všetko beží, všetko hrá. A teda do galérie v skupine Lásky plné srdiečko pribudli nové krásne košičky, nové krásne obrázky košičkov. Dievčatá ešte dneska ráno pridali ďalšie košiky, že ešte si dali ďalšie, že keď v noci nemá čo robiť, tak pletie. A teda kurz ukončený, spokojná som, šťastná som. Myslím si, že aj dievčatá sú spokojné, šťastné, že všetko je super. A ako som deklarovala, tuším včera alebo predvčerom, že máme nový kurz, ktorý bude prebiehať vo facebookovej skupine takto isto interaktívne. Presný vrch na Gakolusk 2. Budeme v ňom pliesť košičky s vrchnákom. A počkajte, ja vypnem rádio. Fantastické rádio som naladila, len hudba tam ide a len tam povedia, že hudba lieči. Nič iné tam nejde, nič iné. Fantázia. No a presný vrch na Gakolusk 2 som povedala, že vy, ktorí ste už absolvovali kurz, tak ho máte za pôvodný predpredaj toho prvého kurzu a už sú tam aj také objednávky, to ma teší. No ale už sa zapĺňa kurz a už pribúdajú ľudia do skupiny noví, ktorí chcú absolvovať tieto kurzy so mnou, lebo sa tam naozaj môžeš pýtať počas jazdy, v úvodzovkách jazdy, teda počas pletenia sa môžeš pýtať na všetko, čo potrebuješ vedieť. Takže ak pletieš košiky z FedEgu, ak sa to chceš naučiť a nevieš, ako napasovať vrchnák do košika, nevieš, akú uzavierku upliesť k danému vrchnáku, alebo ťa zastavia trebárs, že pletieš a nevieš vytvarovať roh, a nevieš napasovať ten vrchnák do košíka, tak pozri, akože krásny košík, keď ešte potrebuješ, aby ten vrchnák zapadol ľahko môžeš ten košík otvoriť a aby si mohla veľmi ľahko manipulovať s tým košíkom vrchnákom, aby ti tam sedel, tak není nič ľahšie, ako si kliknúť. Tuším, som dala hore na seba link, keď si na Facebooku, keď si na YouTube, tak link je dole v popise. A príde medzi nás na takýto kurz, pretože sa to naučíš. No, teda naučíte to, som si istá, že ťa to naučím, som si istá, že ti tam poviem také informácie, ktoré si doteraz nepočula, nevedela si o nich. V kurze už sú znova 4 videá, ktoré tam boli aj v predošlom kurze, ktoré ťa tam už čakajú, podľa nich si môžeš svoje vrchnáčky ozdobiť. Keď si ho objednáš a odošleš objednávku už, tak na tej ďalšej stránke máš link so vstupom do e-shopu, kde si môžeš tento balíček ku kurzu objednať a ten ti v zápäti pošlem. No a
prichádzajú mi e-maily s otázkami a teda ja už som aj tie otázky a moje odpovede už dala na tú stránku, kde si môžeš o tomto kurze prečítať oveľa viac a proste máš na to viacej času, ako takto cez video, keď ti to hovorím. Tak tam to vidíš aj, budeš tam vidieť aj obrázky z minulého kurzu, ako plietli dievčatá po kurze. Tie dievčatá sú v tom kurze doteraz, do dnešného dňa. Aj keď bol kurz teraz, síce tento kurz bol teraz v januári, ale aj tie všetky ďalšie kurzy, ktoré boli v októbri minulý rok alebo v novembri minulý rok, tak dodnes nie tam dievčatá pridávajú obrázky a pletú podľa tých kurzov. A najčastejšia otázka, ktorá mi prichádza v e-maili, je, že dajme tomu, ten kurz je 5 dní a v dvoch dňoch sa ten človek nevie zúčastniť, že ako to prebieha. Tak k týmto kurzom sa dostaneš od... Ty máš vstup do skupiny a do tej skupiny sa dostaneš kedykoľvek. Proste už si raz členkou tej skupiny a ako členka v tej skupiny alebo člen tej skupiny, tam máš prístup navždy. A videá tam zostávajú, fotky tam zostávajú. Skôr sa môže stať, že tam pribudne nejaké video, alebo že tam pribudne nejaký webinár, alebo že tam pribudnú nejaké nové informácie, ako by odtiaľ niečo išlo preč, alebo ako by odtiaľ zmizol ten prístup. Takže v podstate kurz Presný vrchnák a kolúsk. Pridala som vám ho preto, lebo ste si ho žiadali. Je vás veľmi veľa, ktorí ste ho chceli. Vy, ktorí ste sa už tohoto kurzu zúčastnili v januári, máte tam predpredaj, stačí mi napísať Messenger, už ste mi dve baby písali a už ste tam aj nové dievčatá, ktoré ho chcete absolvovať prvýkrát. Asi vás inšpirovali košičky dievčat, ktoré ho absolvovali v tom januári. No a vy, ktorí už budete mať zakúpený prístup a už budete v tej skupine, už tam zostávate navždy, dokedy bude Facebookom, dokedy bude elektrika elektrikou, dokedy bude internet internetom, lebo už potom ani ja tam nebudem mať prístup, keď by sa niečo takéto zrušilo, alebo že by už nebol internet, alebo že by zmizol Facebook zo sveta, tak tam už potom to neviem zaistiť, ale všetky prístupy, kým toto všetko funguje, tak v tejto skupine máte. Na tomto kurze ťa naučím, ukážem ti krok za krokom, postupne od úplného začiatku po koniec, alebo teda takto. Tam v tejto skupine, keď sa pletie vrchnák, tak tam ja odporúčam tento kurz pre dievčatá, ktoré upletli aspoň 4 košiky z pevinu, aby ste si dokázali upliesť košik aspoň prvých 5 cm toho košika, pretože potom už budeme pokračovať spolu. Ale prípravu tých prvých pár centimetrov, že si upletieš, lebo budeme tam robiť 3 tvary. Budeme robiť ovál, budeme robiť kruh a budeme robiť hranatý košik. Takže začneme kruhovým košikom, pretože ten je najjednoduchší, potom pôjdeme do oválu, tam už vlastne pridávame k tomu oblúku, pridávame rovnú časť a potom pôjdeme do hranatého košika, aby ste si vedeli upliesť vrchnák aj na hranatý košik. Ja vám tam pripravím do balíčkov, možno trošička inak vyrežem ten košik, ktorý je ten hranatý, že tam nebudú tie dve dierky, ale tam urobím nejaký ornament. Uvidím ešte, aby som to zase postihala, aby som si neurobila niečo jak minulé, že som potom som padala na hubu, že som vám posielala veľa balíčkov, veľa tovaru, aby ste k tomuto kurzu mali materiál, ale dá sa to, je to všetko v pohode a uvidím, aký ornament tam vymyslím. No a ešte by som skúsila, možno v minulom kurze sme dostali tip na tie madielka, že by som skúsila ešte objednať tie madlá do e-shopu, aby sme si ich vedeli zaistiť a vedeli
si vedeli potom na tie svoje košičky namontovať, aby sme mohli mať madielko, lebo na tento môj košik to madielko chýba, ale tak mám ho na firme, takže ja si tam navrtám, naznačím si dierku a prevrtám tam ten šrobík a zachytím tam to madielko. Vy, ktorí ma ešte nepoznáte, aj keď si už myslím, že už ma poznajú v úvodzovkách všetci, ale vy, ktorí ma nepoznáte, volám sa Katarína Amita Holubová a naučím ťa plísť košíky z predigu v pohodli tvojho domova pomocou online kurzov alebo aj živých online kurzov. No a ak si ešte nikdy neplietla žiadny košík, tak sa pridaj k nám do skupiny Pedik a kurzy s rybiškou. Dneska som tam prijímala 17 nových dievčat a hneď som im tam dala aj link na prihlásenie sa do kurzu zdarma. Takže znova sa vrátim k tomu kurzu, presne vrch na Kakolus. Dievčatá, vy, ktoré ste sa rozhodli, alebo teda ktoré ste v skupine Pedik a kurzy s rybiškou, sa naťukali, že by ste tento kurz chceli znovu zopakovať, tak na základe mojich narodení, ktoré som mala 23. februára, tak som vám dala možnosť zohnať si, alebo teda zaistiť si tento kurz ešte v predpredajovej cene a potom od polnoci, od nedele pôjde, ten kurz bude drahší, takže ak nad ním rozmýšľate, tak je, myslím si, že lepšie si ho zaistiť hneď teraz, čo najskôr za tú priaznivejšiu cenu. Vy, dievčatá, ktoré už ste tento kurz absolvovali v januári a v januári bola predpredajová cena určená a vy, ktorí chcete túto predpredajovú cenu, lebo ja už ju nikdy nezopakujem, to sú vždycky len, keď je tá akcia ako prvýkrát, že ešte nikdy presný vrch na Kakolus nebol, tak vtedy to bola predpredajovka akože najnižšia. Ale teraz v podstate už je tento predpredaj taký, aký je teraz. A tento predpredaj už môžem opakovať, aj keď by tento kurz bol znova za pol roka alebo za rok. Nebudem ho opakovať ani za pol roka, možno za rok uvidím, jak to bude, pretože chcete demižón, chcete ešte majstra uzaviero, ktorý bol znova ako veľmi úspešný, majster uzaviero, ten bol fantastický. A naozaj v ňom boli aj baby úplne začiatočničky, ktoré len práve vstúpili do pedigovej škôlky, ešte boli len nejakom prvom, druhom týždni pletenia a uplietli košiky, uzavierky. No a o tom budem potom hovoriť neskôr. No, takže, ako som povedala, kurz sa už pomalinky začal zaplňať. Ja sa veľmi teším aj na vás, ktorí ste boli v januári, pretože už ste tam, už ste sa viacere prihlásili. No a vidím túto možnosť na tú zvýhodnenú cenu predpredajovú tých dievčat, ktoré to absolvovali v januári, tak ju obmedzím dátumovo, termínovo do stredy. Bude asi prvého bude v pondel, tak do 3. marca, do 3.3., to je taký pekný dátum. No a ostatné potom. Už sa uvidíme v kurze. Za chvíľočku idem na firme. Vy, ktorí chcete mi niečo napísať alebo dať nejakú otázku, tak mi ju napíšte sem dole do komentárov. Keď ste na Facebooku, vy, čo ste na YouTube, takisto dole do komentárov, tam sa dá napísať. A ak potrebujete vedieť, že ak sa neviete kurzu zúčastniť, že ste na poobednej, na nočnej, lebo je to 5 dní a je to dosť náročné, tieto dni vlastne sedieť a pliesť, ale je výhodne, veľmi, veľmi veľká výhoda to, že v podstate od toho kurzu vieš odísť a vieš sa potom k nemu vrátiť na druhý deň, na tretí deň, na piatý deň a už ti tam zostáva to video a to video si vieš pustiť a vieš podľa toho videa pliesť aj následné dni a máš tam ešte tú väčšiu výhodu, a
ako napríklad dievčatá, ktoré pletú zárovno so mnou a keď niečo vypadne, že nevie sa k tomu dostať a ja aj mi napíšu, že prosím ťa ešte raz rozpletujem, sme včera rozpletala a išli sme znovu a počkala som a keď mi napísali, mám, môžeme ísť ďalej, tak sme išli potom ďalej. Ale ty už si to potom následne, keď sa prihlásíš za 2 dní, za 3 dní, za týždeň, za mesiac, za rok do tej skupiny, tak už si len to video pretáčaš. Že tam máš tú výhodu ešte, čo sa týka prístupu k tomuto kurzu. Takže myslím si, že som vám povedala všetko, čo ste potrebovali vedieť. Kurs bude v marci. Upleteš si košík s vrchnákom. Vrchnák ti tam bude krásne sedieť. Nasadíš, vysadíš. Včera sme skončili tento kurz. A čo ešte? Pekný víkend vám prajem. A prajem vám, aby som to dobre povedala, negatívne testy a pozitívnu náladu. Asi tak. Čaute. Ahojte.